Pozdravujem vás, nachádzame sa v Rovinke, kde nám do ponuky pribudol tento rodinný dom s vlastnou garážou. Rodinný dom s pozemkom má celkovú rozlohu v výmere 271 m2. Užitková plocha domu aj s garážou je 155 m2 plus spodná terasa a dve terasy na poschodí. Štvorizbový rodinný dom má veľmi dobrú dispozíciu a rozmiestnenie jednotlivých miestností a k tomu má ešte dve kúpeľne na poschodí, hosťovskú toaletu na prízemí. Veľkou výhodou domu je, že má vlastnú garáž, záhradný domček, výrivku, prístrešok na grilovanie, množstvo vyrastených stromov a drevín a studňu na polievanie záhrady. Nehnuteľnosť bola skolaudovaná v roku 2008. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.